Willkommen Sie, ale ne, vítajte pri ďalšom. A dneska je to už druhý let's play na hru Shakes and Fidget a ako už môžete vidieť, tak je tu nová postava. Áno, túto postavu som kúpil za jednu hubičku, teda za jednu hubičku, za jednu hubičku, ne za jednu malú SMS-ku. Takže je to 156 na serveri 11. A ďalej tu mám ešte jednu postavu, ktorá pribudla, a to je 13, ktorú som začal hrať na serveri 17 na najmä. Takže ja by som nechcel začať tým, že týmto účtom, pretože mám tu fakt dobrú vec. Na 13 mi padol album a hneď ho môžeme teda kúpiť, tak ho kúpim. A nasadím si ho na seba, super, takže už máme album. A OK, to je dobré. A ďalej tu mám dosť dobré veci, ktoré, no nie, že dosť dobré veci, ale jednu vec, tieto rukavice obratnosť 20, ktoré sa mi fakt budú hodiť. A potom ešte zmeníme shop, dáme nové zboží, lebo preto by som chcel trošku lepšiu zbraň. Mám damage dobrý ako prúmku na to je zbraň, ale akože obratnosť a tí bóny sú tam nič moc, preto som to chcel by som lepšie. Tak skúsim zmeniť obchod potom. Ešte v čaro obchode mám aj tento prsteň, ktorý si hneď kúpim. OK. A vymeníme ho, tak. Starživo za hubičky to nič. Vydržte, máme tento na obratnosť, tak. Ďalej nič, prepašte Skype, to vypnem, OK. Mám tu aj tento look, ale slabý damage asi na ňom, vieš, keď si to dám, tak mám takýto, čo je nič moc ako. Ja som myslel celkom dobrú obratnosť, ešte keď si kúpim rukavice, ktoré mi zvýšia nejakú obratnosť a už som trošku udával túto hospodu. OK, ja si dám tú hospodu. Dáme tú prvú, tak. Pošta. Pozrieme, zautočil, pozrieme sa. Hrali sme to. Vybrala, tu nás niekto porazil. Aha, takže 15 level. No, to bolo také, že keby som si zmenil look, tak by som ho snáď aj zabil. V podstate, pretože mal, akurát život mal trochu väčší. To nebol až tak silný. Tak, teraz môžem pozrieť cech, tu je náš cech ešte. Funny LP, Imerko, to som ja. Tu máme už 14 Funny LP. Taký LPčkárno tu je, ale toho dobehnem dneska, pretože už budem 14 za chvíľku. Čo chvíľa, dneska som dal už aj podzemko ďalšie. Som dal tretie podzemko v prvom. Zase Skype, ty vole, to je jedno. Tak, teraz sa môžeme pozrieť na ďalší účet, to máme tu 156. Tak, ako itemy, mám tu jeden epic, dva epiky teda, tento ešte. OK, môžeme ísť tu. Tak. Dáme si nejakú prípravu, túto dáme a... Nech tu už nejaký zápas. Máme to preskočiť. OK, to sme dali a preskočiť. No, prehrali sme to, škoda trošku ešte, ale trochu to nevadí. Tak, to je OK. Tu máme podzemka, je tu na 6. podzemku táto Leaders Road a tu máme väžu, ale tá je zatiaľ nič moc, musíme nazbierať nejaké veci, pretože, no, nie je tu nejak extra dobré zbranie. Tak, no. No tak na Varovi sú tu celkom v pohode veci, na Varovi celkom zatiaľ. Máme tu aj magický Marek, tiež trochu celkom pár vecí. Ale budeme musieť doplniť toto, lebo tu je fakt málo vecí na to, že sme tá istá klasa. A ja som tu videl zbrojení, že tu máme helmu nejakú dobrú. Túto. Ja ich nemusíme niečo predať, tento náramok predáme. A kúpime si túto helmičku. Tu si vymeníme za túto, tu máme 308 a tu 317 a ešte tu máme opasok 309 obratnosť, ten tiež kúpime, vymeníme za, vymeníme za tento a tento potom dáme na svoju postavu. Teraz idem na podzemko a väžu a tu ideme kunikunde helmu na obratnosť, tak. Máme obratnosť 316, vyjde štopanočky, štesti,
obratno, za to máme nejaký ten epic na ňu. Ešte luk potrebujeme nejaký získať. Môžeme si pozrieť WC. Máme naplnený do polovičky teraz, alebo tak, nie do polovičky, skoro. Skoro do polovičky, dáme to. Tak, tu máme to vecko teda. Dneska som tomu už myslím, že vec dával, netreba tam dávať nič teraz. Subscribe, to si nevšímajte. Môžeme skúsiť podzemko, ale asi to nedáme, počkajte. Zriem sa obrat. Môžeme to vyskúšať, ale nedám to asi. Bože, prečo som dal, že sa dáš tu. Tak, nedali sme to. Má veľký život, o dosť väčší život od nás. Táto síce máme väčšiu obratnosť, ale on má fakt veľký život, ty vole. O dosť. A väčšiu level. No, dobre, dáme si rukavice nič, ani toto nemám také extra dobre. Okej, to sech. Nechám zautočiť na niekoho a máme 32 vodcu v cechu. Skúsime na niekoho zautočiť, treba dať toto. A zautočíme. Jeden nakrytý. Vyhrali sme, okej. Dosť to hučí, asi ja to trochu stíšim. Tak, aby to tak nehučalo moc. No. Ďalej, tu sme boli, môžeme ísť na tento účet. Čo som ešte dneska nebol. Poštu máme, niekto nás nautočil, to nás rozbili. Okej, môžeme preskočiť. Okej, tak. Si máme a dáme čaro obchod, to si kúpim, toto a dáme na seba hneď. Náhľadelný obratnosť, nič. Také a vidíš to nič. Dneska som už dal aj počkať. Áno, vlastne dneska som tu bol na tom účte, ale, alebo nie, včera som to dal vlastne už to podzemko, tuším, neviem, teraz keď som ho dal, tú 8, ktorú som mal, som to konečne dal, fakt, konečne, po dlhšej dobe a teraz neviem, čo dáme prvé, či asi pravdepodobne tento zúrivý vlk, to bude prvé. Pozrieme, koľko má, zautočíme na mňa, že koľko má obratnosť. 1040. No ale to by sme mohli dať, keby nám nedal ten kritik, tak by sme to aj nedali snáď, takže toho by sme mohli dať. Za nejakú chvíľku, ešte keď sa trochu vylepšíme. Teraz bude aj Gold Weekend, by mal byť, teraz na budúci týždeň, tak snáď. Takže ako môžete vedieť, Veľkonoc dneska to je pondelok a sme vypovedali, že som si vypovedal nejaké tie prašule, takže nejaké nasfečko veci. A taktiež by som chcel povedať, že budem mať nový Let's Play z Black Ops 2, pretože si budem kupovať teraz za tie peniaze, ktoré som si kúpil, takže si kúpim Black Ops 2 a budú sa Let's Play. Ako vidíte, dosiahol som level 95 teraz práve. Tu sme zautočili a level 95, tak už len teraz počkáme na kľúč, ktorý by nám mal padnúť. Lebo je to dobre, keď napadne teda, no. Tak, dáme si túto výpravu, to je v pohode. Podziemko skúsime. Toto podziemko už za chvíľu by sme mali dať. Už možno, že aj teraz, pretože sa nám zvýšil trochu život levelom, tak skúsime. Bolo to, keď budeme teda šťastie. A keď sme zablokovali, to celkom v pohode. Výborne, ďalšie zablokovanie. Už dávam, keď nemyslím, že som dal tiež. Aj kritik. Ale nie, kritik. Už nevieme toto asi. Teda ešte, keby sme dali zablok. Ešte nejaké tie kritiky. No, ale to už nevieme toto. Aj ešte nám dal kritiku, nevadí, ale už to je fakt. Takže blízko. Nemám na čo minúť tú hubičku, tak dáme ešte jednu hubičku a skúsime. Stalo mu ešte nič postačiť. No. Ale je to tak, že minulé mu ostalo napríklad nejakých, proste, že na jednu ranu by som ho dal už tak. Pretože akože by som to aj dal, len poslednú ránu mi dal kritik za nejakých 250 000 a ma hneď zabudol na tú ranu. Inak by som to ešte dal, no ale som proste mi dal kritik.
ale to dáme už za chvíľočku. Tak či tak už bude Gold Weekend, teraz by mal byť teda, no. Potom si to dáme už, takže to sú veci, nič moc tu nemám teraz. Tým Slavy, chcem si to dať, čo? Zautočíme na tohto. OK. Spodu lítka. Wow. To sa Skype. Sa. Tu mám nejak veľa varov, ukážte. To je taký var, ktorý by sme mohli dať, pretože nemám od života. Vidíme, že sa jednotka už má aj nejaký epic z vecka. Už sa teším fakt na to veci, na tomto účte. Nech mám nejaké epiky, konečne. Fuj, neviem koľko natáčame. Neviem fakt koľko natáčam, prepáčte, ja sa kúknem. Natáčame 11 minút, dobre. Bože, teraz... počkajte prosím chvíľu. OK, som späť. Tak, už máme ho. Priklikal a čakať, si ho nakon zatočil. Ok, pripravil som sa ja. Postava elik... a počkaj, ešte jeden elixir mi chýba, nemáme nejaký tu? V čarom vchode nemám nič. Tak jo. Dáme si ďalšiu hospodu asi ešte. Tak, a... Tu nič, podzemko nič, dáme toto. 50 úron dosiahol, ok. A ja dám dneska si 50-ku, tu máme. Ešte si budem 77, to je postava a mám ešte, no, to by sme mohli dať dneska. Tak, čakajte. Tu si dáme nejaké to podzemie zase, počkajte, ne. Opasok vydržal na nič. Tak, dobre, toto dám. Som za chvíľu 14 kavel. Niekto na nás otočil a dal ma Lukáš, pozrieme sa. No, bol nejaký dobrý meč. 1000 život. OK, takže títo rukavice sa nebudú hodiť a potom teraz zmením ten obchod ešte. Včera v obchode už dám nič takého. Čo som dal dnes zavieť tohto. Čože? Aha, počkaj, už som sa zlakol, ja som si nevšimol, že to je meč. Trošku brať, to je meč, ok, tak to má good je celkom. OK, tak. Na tento účet. Tu máme hospodu, dám tiež tu. OK, tak. Dáme hospodu. OK. Tak, fú. Tak. Ideme si trošku naplniť album tuto zase. Rielka môžeme. Tak môžeme zautočiť, OK. Máme 20 000 hlasu, potrebujeme do ďalšieho roka, OK. Potom získame. Takže. Tu mám nejaké tie bonusy, ešte tu mám epic. Ako to mám? Použijem tento teraz. Čakajte, pozriem sa, že koľko. 660 000, toto je lepšie, fakt. OK. OK, takže budeme pomaly končiť. Teda. Pár vecí, ešte počkať, nemáme na ten opasok, ešte nemáme na ten opasok. Areno.
Takže to by bolo dneska všetko z dnešného let's playu asi. Na budúce si dáme taký diel, kde budeme plniť album väčšinou, alebo tak. Tu máme zatiaľ. Tak, to som vám predstavil vlastne v tomto diele tieto ďalšie postavy nové, ktoré mám. Tak, to by bolo dnešnému aspoň všetko. Takže dúfam, že sa vám moje teda gameplayu, tak no, ja to nebolo gameplay toto. Takže dúfam, že sa vám dnešný gameplay páčil. Nezabudnite zanechať like, odber, budem vďačný. Taktiež nezabudnite odberať Crasha, The Pro Crash a SVK Epic SVK. Veľmi dobrí gameplayeri a let's playeri tiež proste aj SFčko točia. Nezabudnite si pozrieť, zase dám do popisu k ich kanál. A taktiež sa nezabudnite pozrieť na československú komunitu na Facebooku, ktorú vám dám tiež do popisu. Môžete sa pozrieť tam. Je to založené, takže som tam aj admin teraz. No, to by bolo pre dnes všetko, takže uvidíme sa pri ďalšom videi a čauky mňauky.